Nie len očarí. Reč je o malebnej kisuckej dedinke Klokočov, v ktorej nájdete okrem nádhernej prírody aj jedinečnú atrakciu. Nádhernú drevenú hojdačku oddychu a zdravia. Upúta už na prvý pohľad a aj keď na Kisuciach nájdete viacero čarovných miest, tak toto je predsa len niečom špecifické. Nikde v okolí totiž podobnú hojdačku nenájdete. Súčasným takým trendom na Slovensku je budovanie vyhliadkových veží a lavičiek. A keď sa pozriete na okolité obce, určite mi dáte za pravdu. A práve preto naša obec išla trošku možno že iným smerom a rozmýšľali sme nad niečím, čo v okolí nie je až také bežné. A práve táto jedinečná hojdačka v prírode je niečo, čo má taký aj hĺbší význam. Na jednej strane nás ako keby tak vrátila do tých detských, bezstarostných, krásnych čias, no na druhej strane nám dáva, ale respektíve ponúka taký magický očarujúci výhľad na miestnu časť obce Klokočov. Hojdačka ponúka nielen fascinujúci výhľad na okolie, ale aj božský kľud, aký nájdete len málo kde. Jej umiestnenie určite privítajú aj turisti, keďže sa nachádza na vyvýšenom bode v obci. Na jednej strane čaro prírody, kde je možnosť príjemného oddychu a zároveň aj upevňuje zdravie, pokiaľ vyjdeme na toto miesto, takže posilňuje nám naše srdiečko. Taktiež samozrejme nám ponúka aj romantický zážitok. Vidíme tam vyrezané srdce, čo je symbolom lásky. No a určite ponúkne aj množstvo krásnych fotografických záberov. Čiže srdečne vás pozývam na toto jedinečné a krásne miesto v našej obci. Zároveň by som chcel veľmi pekne poďakovať aj sponzorom, ktorí prispeli na výrobu tejto hojdačky a taktiež organizácii cestovného ruchu v Čadci. Jej slávnostné otvorenie sa uskutočnilo pondelok 26. decembra v rámci zimného pochodu turistického klubu Kisuce. Nachádza sa v miestnej časti Podjavorova. Cesta k hojdačke je pomerne jednoduchá. Asi 100 metrov pred obecným úradom odbočíte doprava a približne po 2 kilometrov je odbočka vpravo. O pár metrov ďalej je menšia odstavná plocha, kde necháte auto a následne sa po rovnakej ceste dostanete do cieľa. Výstup je vhodný aj pre menšie deti. Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť, preto veríme, že toto video bude pre vás skvelou pozvánkou k návšteve tejto jedinečnej hojdačky. Tešíme sa na vás a samozrejme aj na vaše krásne fotky.